ten čas od vzniku infarktu, napríklad od vzniku bolesti na hrudníku po tú samotnú liečbu, po to otvorenie cievy, to je taký zákrok na srdci, trvá vyše 4 hodín. To je málo kde v Európe, taký zlý čas. Čo nevieme ovplyvniť je to, že mnoho pacientov nám zomrie na infarkt ešte predtým, ako sa dostanú do nemocnice. A to je, keď zoberiem tých do úvahy, je to okolo každý druhý. Stáva sa, že jedného vyvážame a druhého už je pripravený v tom predsali. No a v poslednej chvíli Jožku, a teraz toto začali medzi sebou rozprávať, to boli vlastní bratia. Ale nevedeli... A obaja dostali infarkt a bol rozdiel asi 30 minút. Alebo... Prežili obidvaja? Ste vlastne vydali aj knihu, ale nie je to taká obyčajná kniha, je to taká špeciálna kniha. Povedzte nám prečo. Kniha je schopná odpovedať, a dokonca môjim vlastným hlasom, na akúkoľvek otázku. Skúste dať nejakú otázku, že či odpovie teda vašim hlasom. Aké sú kritériá pre veľmi vysoké kardiovaskulárne riziko? Podľa knihy sa do kategórie veľmi vysokého kardiovaskulárneho rizika zaraďujú najmä pacienti s dokumentovaným kardiovaskulárnym ochorením. Občas nás vystraší pichnutie na srdci či na hrudníku, alebo ak sa veľmi zadýchame, keď ideme do schodov. Väčšinou to nie je nič vážne, ale niekedy môže ísť naozaj o minúty a o ten drahocenný čas. Kedy je to vážne, aj na túto otázku, verím, odpovie môj dnešný host. Je to pán docent Martin Studenčan, ktorý je primárom Centra preventívnej a športovej kardiológie na Východoslovenskom ústave srdcových chorôb v Košiciach. Dobrý deň, pán docent, vítajte u nás. Dobrý deň. Ja neviem, či mám zareagovať na to, čo ste vraveli, ale to, čo ste vraveli, nie je pravda, že väčšinou nás vystraší, že ma pichne pri srdci, alebo... A mňa strašne. Ale to nie je zo srdca väčšinou. Väčšinou. O špeciálne nie u žien. Aha. Väčšinou to srdce nepichá, ale tí ľudia väčšinou to popisujú ako nejaký tlak, alebo nejakú... Takto, nikto nepichne, takto. Aha. Ani nejak pravidelne nie? Lebo môj manžel mi často hovorí, tu ma tak tlačí, tu ma tak pícha. Nevieš, čo to môže byť? Tlačí je niečo iné. Aha. Čiže srdce môže, teda vo väčšine prípadov tlačí, je to nejaké pálenie, nejaká taká bolesť, ktorá býva taká široká, býva hlboká a ukáže to ten pacient takto alebo takto, hej. Ale keď to je pichnutie, tak to skoro nikdy nie je srdce. Ani keď to trvá nejakú chvíľku, nie je to srdce, ak ide o pichnutie. Pichnutie zväčša, no akú chvíľku? No čo, napríklad, ja neviem, 15 minút vás tak nejak pícha, alebo takto. Keď je také popichávanie, ktoré trvá 15 minút, tak zväčša to teda nie je srdce. To teda nie je srdce. A keď ste hovorili, že ženy špeciálne, prečo ženy? Vo väčšine prípadov takéto pichanie udávajú ženy. Aha, ale nie je to nič spojené so srdiečkom, alebo je? Viete, nič neplatí absolútne. Vo väčšine prípadov. Vo väčšine prípadov. My máme pacientov, ktorí nemajú ťažkosti žiadne a majú infarkt. Môže aj tak byť. Ja som sa stretla minule s jedným prípadom, to mi hovoril manžel, že stretol kamaráta a hovorí, že mne nič nebolo, ja som mal infarkt a mňa boleli ruky. Jeho boleli ruky. Môže byť. Vyžarovanie alebo bolesť v ramenách je jedna z charakteristík typickej bolesti pri srdci, pri angíne pectoris takzvanej. To znamená, že tá bolesť typicky je tu na hrudi, ale áno, môže vyžarovať aj do ramien, častejšie ľavého, niekedy aj do pravého, niekedy až do prstov. Áno, to už treba myslieť na to srdce. Dobre, a ešte sa opýtam predsa na jeden prípad. Niekto môže udávať bolesti žalúdka? Áno. Bolesť špeciálne pri infarkte niekedy vyžaruje do spodnej časti, napríklad do žalúdka, sa môže prejaviť ako nejaké zvracanie alebo nutkanie na zvracanie, niečo také. No tak to srdiečko... Alebo nejaká vegetatívna symptomatológia. Vegetatívna znamená, že potenie, zvracanie, niečo také. Áno, môže byť. To sú veľmi naozaj zvláštne veci, lebo väčšinou, keď si zoberieme, že žalúdok, že nám je zle, tak si myslíme, že sme niečo zjedli. Je tam rozdiel medzi, ako vie to nejak laik posúdiť, že toto som niečo zjedol a toto už bude niečo iné? Nevie to laik posúdiť. Preto my sme boli šťastní, keby tí laici vedeli aspoň tie typické príznaky, ktoré sú u väčšiny pacientov. A ktoré to sú, povedzte nám. No to sú tie, čo som vám povedal, že bolesť býva plošná, zvieravá, tlaková, pálivá. Tí pacienti to ukazujú plošne nejakej. Určite nie picháva a má tendenciu vyžarovať buď do ramien, ale niekedy aj do sánky napríklad, alebo naopak, ako ste vyvravili, do žalúdka dole. A zväčša už keď je to teda infarkt, tak trvá to dlhšie ako 20 minút. Objavuje sa to v nejakých typických časoch?
Pokiaľ ide o výskyt infarktu, my máme dva také píky cez deň. Jeden pík je ráno okolo 7 až 9, ako keby po zobudení. A druhý pík je potom popoludní okolo 2 až 4. Toto udáva literatúra. Niektorí hovoria, že to súvisí s hladinou kortizolu v krvi a vôbec so sympatikovou aktivitou nervového systému, ale to sú také špekulácie. Čiže vy s tým nesúhlasíte? Ja nie, že nesúhlasím, ja som to neskúmal, neviem, ale literatúra hovorí, že sú dva píky cez deň. Pán primár, môže dostať človek infarkt po nejakom veľmi silnom rozrušení, nervovom nejakom vypätí, alebo naozaj ale takom, že viete, dostane nervy, alebo takto? Stretli ste sa aj s tým? Môže, aj po psychickom vypätí, ale nie je to typické. To, čo si ľudia myslia, že som sa tak rozčulil, že som dostal až infarkt, môže sa stať, ale typicky je infarkt dôsledkom iných rizikových faktorov. Ten tzv. Stres je jeden z nich a nepatrí medzi tie najväčšie. A ktoré sú najväčšie? Tak ja neviem, fajčenie, vysoký krvný tlak, cukrovka, to sú také, alebo vysoký cholesterol v krvi, zlá životospráva, zlé strávovanie. Tak to sú tie tzv. Veľké rizikové faktory. No ale potom z veľkej časti za tieto veci zodpovedá genetika. To, čo máme po rodičoch, to bohužiaľ nevieme ovplyvniť. Vy ste spomínali, že máte aj bezpríznakových pacientov. Ako sa u nich príde náhodne, že majú infarkt? Alebo že majú nábeh? Viete čo, zväčša to nie je akutná fáza. Zväčša im len povieme, že podľa ultrazvuku srdca, echo, podľa laboratórnych výsledkov, podľa anamnézy, povieme, že vy ste v minulosti prekonal infarkt. A človek sa čuduje, že kedy? Kedy ja? No tak to sa stáva. A naopak, v akých štádiách k vám prichádzajú pacienti, alebo ak zanedbávajú tieto príznaky, ktoré vy hovoríte dlhodobo a prídu k vám, že už je zlé, čo zvráti to, že vy mu pomôžete alebo nepomôžete? Čo je tam také rozhodujúce? Čas. My máme ten problém na Slovensku a o tom hovoríme aj v tej knižke, že budeme ešte o nej neskôr hovoriť. Áno. Máme, že ten čas trvá strašne dlho. Tí pacienti strašne váhajú, kým sa rozhodnú. On dostane bolesti a nezavolá si pomoc. A dokonca sme to analyzovali, že je aj gradient z východu Slovenska na západ. To znamená, že západňari ako keby volajú skôr a my východňari vydržíme veľa strašne a nevoláme, nezavoláme. No takže áno, a ten čas od vzniku infarktu, napríklad od vzniku bolesti na hrudníku po tú samotnú liečbu, po to otvorenie cievy, to je taký zákrok na srdci, trvá vyše 4 hodín. To je málo kde v Európe, taký zlý čas. Koľko by mal byť ten čas, aby to bolo dobré? No, tak koľko by mal byť? No, je to úplne bežné, že v iných krajinách je o hodinu, 2 kratší. Ale vo všeobecnosti platí, že čím skôr, tým lepšie. Čím kratší, tým lepšie. Čo mám robiť teda, ak pociťujem to, čo hovoríte? V prvom rade beriem mobil, volám sanitku, alebo sadnem do auta, idem na najbližšie pracovisko, ak môžem. Alebo čo nerobím vôbec? Nie. No, to je pomerne častá otázka. Čo mám robiť? A čo je tá prvá pomoc? Tak čo mám robiť je to, že ak sú to typické príznaky, o ktorých som hovoril na úvod, vtedy mám zavolať tú pomoc, dajme tomu sanitku ideálne, už po 5 minútach. V podstate vždycky treba zavolať tú záchranku. Tých 155 alebo... 112, áno. Viete, to 112 je taký univerzálny dispečing pre všetky záchranné zložky a oni potom vás prepoja na tú 155. Keď zavoláte 155, tak ušetríte 30 sekúnd. No, tak asi tak. Áno, 155 alebo 112. A tá sanitka, ktorá príde, ona príde neskôr, ja neviem, o 10 alebo 15 minút, ako keby vás manžel odniesol treba do nemocnice. Ale tá sanitka presne vie urobiť to EKG priamo na byte. Ona vie, kde vás má odniesť. Tá sanitka vie počas transportu, keby sa stala nejaká príhoda, nejaká komplikácia, vie, čo má robiť. Takže vždycky je treba robiť sanitku. Na to sú dáta. Je to preverená vec. Je lepšie volať sanitku aj za cenu, že príde o niečo neskôr. Môže v takomto prípade niečo robiť príbuzný? Treba nejak toho pacienta, človeka polohovať, niečo mu podať? Niekedy sa hovorilo, že sa pod jazyk má nejaká tabletka dať alebo niečo? Prvá pomoc, ktorú každý má doma, je obyčajný acylpirín. To je dobré, pretože ten je dokázané, že znižuje to riziko a znižuje rozsah toho infarktu.
A iné lieky vy zväčša nemáte doma. Od záchranky, od posádok chceme, aby do žily podali aj lieky proti zražaniu krvi. To znamená antikoagulačné lieky heparin. No a pokiaľ ide o príbuzných alebo blízkych, tak tá prvá pomoc nič špeciálne nie je. Pri obyčajnom infarkte, pri bolesti, pri podozrení na infarkt, ten pacient má tak sedieť v polosede a má čakať na tú sanitku. Iná vec je už potom, keď sa nastane nejaký problém, napríklad zastáva srdca, a treba pacienta resuscitovať, tak to sú už tie pravidlá srdcovo-pľusnej resuscitácie, ale tak to je na dlhšiu debatu, ja neviem. Viete, dýchanie z úzdou, za masáž srdca a tak ďalej. Áno. To by mal vlastne každý ale absolvovať. Toto asi niekto robil vôbec infarkt niekedy? A zastáva srdca sú dve rozdielne veci. Rozdielne veci. A vy ste sa stretli s takým prípadom, že niekto robil doma masáž srdca? Tak stretol som sa. Tá úspešnosť tej laickej kardiopulmonálnej resuscitácie nie je veľká. To je... Tá resuscitácia je tak úspešná okolo 10-15% maximálne. Už tí profesionáli, keď prídu, tak majú tú úspešnosť niečo vyššiu, ale tiež nič moc. 30%. Iba? Vy sa teda stretávate určite s rôznymi prípadmi, ako ste hovorili, odkedy vlastne sa venujete kardiológii, od ktorého roku? Odjak živa. Dobre, máte 40, čiže... No tak dobre, tak končil som školu 86, teraz bol tam rok vojna, vojenčina, tu som robil takú všeobecnú medicínu, tak niekedy od roku 87-8, tak venujem kardiológii. Prečo kardiológia? Čo rozhodlo? Kardiológia je veľmi zaujímavá, pretože, a čo rozhodlo, no pravdepodobne na vysokej škole som mal profesora, ktorý nás učil to vnútorné lekárstvo. On tú kardiológiu s takým oduševnením rozprával a o tom, keď nám prednášal, že asi ma to tak nadchlo a odvtedy to mám. No. Tak možno, že toto rozhodlo. Učiteľ. Vy prednášate aj? Venujete sa aj prednáškovej činnosti? Ja tiež prednášam, hej. Aj slovenský, aj anglický študentom, aj lekárom, aj pred atestáciou, aj skúšam. No a vy vlastne sa venujete teda nielen kardiológii, nielen teda prednáškovej činnosti, ale ste vlastne vydali aj knihu, o ktorej sme vlastne hovorili v úvode, ale nie je to taká obyčajná kniha, je to taká špeciálna kniha. Povedzte nám prečo. No tak o tom, čomu rozumiem najviac, a to je ten infarkt, a my lekári hovoríme, že akútne koronárne syndromy, to je taký širší pojem. Áno. Tak o tom píšem. A čím je špeciálna, no viete, trošku ma to znervozňuje, pretože ja som tie 2 roky, o ktorých som hovoril, som venoval tej odbornej stránke, lebo to je odborná kniha, to je pre lekárov, to nie je pre študentov alebo pre laikov. Ani pre medikov? Nie. No, pre medikov áno. Ešte. Pre medikov áno. Takže ten text, tá odborná stránka, že čo mám robiť a ako mám diagnostikovať, to tam všetko je, aké lieky a neviem, aké sú postupy, aká je prevencia a tak ďalej. To je to, čomu som sa ja venoval. A to, čo vás zaujíma, to je tá stránka, tá IT, tá digitálna. Áno. A toto ma trošku znervozňuje, lebo to som nerobil ja, to robila firma, to robili ajťaci. To nevadí, ale tak ste to spojili sily. Spojili sme sily a je to zaujímavé tým, že pravdepodobne je to prvýkrát v histórii možno, že kníh tlače, že kniha je schopná odpovedať a dokonca môjim vlastným hlasom na akúkoľvek otázku. Kniha, tu je tá kniha. Áno, ona samozrejme nie je schopná odpovedať. Ale dneska každý má pri sebe smartfón. Áno. A tu na konci knihy, každý majiteľ knihy získava tento QR kód, ktorý je unikátny. Áno, pre každého vlastne jeden, áno. Pre každého jeden a on keď si ho zosníma tým svojim smartfónom, tak dostane toho digitálneho asistenta do svojho smartfónu a môže sa kedykoľvek. Vychádzam z toho, že tí lekári nemajú dosť času na to, aby čítali takú celú knihu, ale opýtať sa môžu čokoľvek. Vyskúšame to? Keby ste sa ho niečo No, opýtali? tak môžem to skúsiť, no ja vám to ukážem aj. Pozrite sa, takto vyzerá ten digitálny asistent. Áno. Takto. Áno. Čiže ste tam vlastne vy a to srdce, áno? No teraz ja vám teraz... Skúste dať nejakú otázku, že či odpovie teda vašim hlasom. Som doktor Martin Studenčan. Odpoviem vám na otázky, ktoré sú obsiahnuté v knihe Akútny koronárny syndrom. Pýtajte sa. Tak chcel by som napríklad vedieť, že aké sú kritériá pre veľmi vysoké kardiovaskulárne riziko. Dla knihy sa do kategórie veľmi vysoké
vysokého kardiovaskulárneho rizika zaraďujú najmä pacienti s dokumentovaným kardiovaskulárnym ochorením, teda po prekonanom akútnom koronárnom syndróme, po perkutánnej koronárnej intervencii. Tak, ďakujem, nemusíš všetko rozprávať. To je ten princíp tej umelej inteligencie a ona skutočne, ja teda neviem o tom, že by to niekto iný robil. Nie, Som zvedavý, ako sa táto funkcionalita uchytí v praxi. A ako hovoríte, vlastne urýchli ten čas. Ako hovoríte, nemajú čas nejakým spôsobom hľadať v tej knihe a odborníka od vás ako vlastne veľkú kapacitu si nájdu tieto informácie. My sa však vrátime ešte, vy ste spomínali, že veľmi dôležitá, ako väčšinou vlastne je prevencia. Čo je prevenciou toho infarktu z vašej praxe? Najdôležitejšie veci. Viete, čo to je vlastne infarkt? No, upchá tá cieva na srdci sa upchá. Áno. A vo väčšine prípadov, ja viem, môžu byť aj iné príčiny, ale vo väčšine prípadov, a to hovorím o 90%, príčinou je ateroskleróza. To znamená to kôrnatenie tepien, to je to zanášanie tepien, to je niečo ako vodovodné staré potrubie, keď sa zanáša. Áno. No, tak toto a potom to praskne a vznikne tam krvná zrazenina a cieva sa upchá. A toto je infarkt. No a tá prevencia, my teda nechceme, aby tá ateroskleróza vznikala. A tieto krvné zrazeniny. No a tá prevencia, my hovoríme tomu, že to sú rizikové faktory. A medzi tie tzv. Veľké rizikové faktory patrí to, čo som hovoril, fajčenie, vysoký tlak, cukrovka, cholesterol, obezita napríklad, hej. Tak vieme, je ich okolo 8, ktoré uznáva Európska kardiologická spoločnosť, ale bohužiaľ patrí medzi rizikové faktory aj genetika. To je to, čo ovplyvniť nevieme, a to je to, čo sme zdedili. A vieme, do akej miery genetika? Takže to je prevencia. Genetika okolo 20%. Uh-huh. Čiže znamená, že ak sme mali v rodine vysoké tlaky alebo nejakých predkov, ktorí mali problémy so srdiečkom alebo dokonca infarkty, je teda vlastne tá genetika tak toto sa berie? Alebo akým spôsobom to vieme brať? Ale hovoríme o najbližších príbuzných. To znamená, to je otec, mama, súrodenci. Súrodenci. Otec, mama, súrodenci. A čo je najhoršie, nie, že otec mal vysoký tlak, ale viete, to je vysoký tlak vo vysokom veku. Už nie je nič mimoriadne. Čiže u chlapov hovoríme pod 55 rokov, už jen pod 65 rokov. Mm-hmm. Čiže tam sú aj tie vekové záležitosti dôležité. A čo je dôležité vedieť, je, že tá tzv. Kumulácia rizikových faktorov, to znamená, že jeden človek má viacej, vtedy je to veľmi zle. Nie je až tak zle, keď má len cholesterol vysoký, a všetko ostatné je v poriadku, alebo je len fajčiar, a všetko ostatné je v poriadku, ale horšie je, keď sa kumulujú tie rizikové faktory. Mm-hmm. Mali ste človeka, ktorý mal väčšinu týchto faktorov a prežil? Akože infarkt? Tak to sa stáva bežne. To sa stáva bežne. Dnes už infarkt není to, čo ešte ja keď som bol mladý lekár, tak ja neviem, to bolo bežné, že infarkt to bola katastrofa, to bolo niekoľko týždňov v nemocnici, sa nesmel hýbať a tak ďalej. A teraz to už takto nie je? Už tak nie je, za 4 dní je pacient doma. A keď to prebieha bez nejakých komplikácií, tak za 2 týždne je v práci. Wow, a to tak pokročila medicína? Tak. Aha. Čiže dobre, a predstavme si teda tú situáciu, že pacient sa dostane k vám, predpokladám, že tých zákrokov a veci samozrejme závisí od konkrétneho prípadu, ale čo sú také najčastejšie zákroky, ktoré vy musíte vlastne vykonať, aby ste mu pomohli, zachránili ho a vrátili teda do toho domáceho prostredia? Tak to není séria zákrokov, je to zákrok, ide o to, že otvoriť tú upchatú cievu. A ten zákrok, my tomu hovoríme PKI, perkutánna koronárna intervencia. A keďže je to u infarktu, tak hovoríme primárna perkutánna koronárna primárna PKI. Robí sa to v kardiocentrách, nie v každej nemocnici. Na Slovensku ich máme, myslím, takto máme ich 8, nejak tak. A vtedy je treba tú cievu. To je zákrok, ktorý je invazívny. Čiže ono je možné robiť to aj chirurgicky, našiť ten bypass, ale tá skúsenosť ukázala, že je lepšie to robiť katetrovou technikou, že to robí kardiolog a nie chirurg. Čiže nejakým spôsobom cez slabiny? Či sa to otvára túto na hrudníku, alebo akým štýlom sa... To cez slabiny, to vy si pamätajte, to sme niekedy tak robievali cez slabiny. A teraz vo väčšine prípadov sa to robí cez zápestie, cez ruku, cez radiálnu tepnu. Cez zápestie. Ako dlho trvá taký trend celosvetový. Ako dlho trvá taký zákrok? To trvá najkratšie 30 minút, najdlhšie 2 hodiny. Čiže celkom rýchlo, nie? Som čakala, že poviete viac. Tak u infarktu sa snažíme, aby to bolo čím rýchlejšie. Od prijatia do toho kardiocentra po samotné otvorenie cievy
Dokonca tie kardiocentrále, nie všetky, ale väčšina z nich je schopná robiť 24/7. To znamená, že 24 aj vodne v noci stále máme služby. Máte tým. A ten tým príde a tú cievu musí otvoriť a my to otvoríme median podľa posledného prieskumu je 25 minút od prijatia po otvorenie cievy. Tak to je dosť rýchle. Aha. To je jeden z najlepších v Európe. Vážne? Áno. Lebo ste hovorili, že to porovnanie, teda, keby sme mali tak porovnať tú Európu a Slovensko, v čom sme lepší, v čom sme horší? V niečom sme lepší, v niečom sme horší, no ale v tomto konkrétne parametri sme jedni z najlepších. Tak to je, chvála Bohu, úspech. Asi aj vďaka vám. Tak svedčí to o dobrej organizácii práce v tých centrách jednotlivých. Áno. A máme obrovské problémy na Slovensku s tou tzv. Sekundárnou prevenciou. Že tí pacienti idú domov a potom už to, čo som vám hovoril o tých rizikových faktoroch, keď sa to robí po infarkte, tak to je sekundárna prevencia. Áno, áno. A pod dohľadom lekára by mali kontrolovať fajčenie, obezitu, cukor, dostatok pohybu, áno. cholesterol a tak ďalej. A s tým máme obrovský problém. A tam zrazu do 1 roka, do 2 rokov tí pacienti zomierajú na Slovensku oveľa častejšie ako v západnej Európe. A to je ten problém. O 1/3 častejšie. To je tá sekundárna prevencia, a to je tá že tam sa to prevencia je nedodržiava. obrovský problém na Slovensku. A čo treba robiť, pán primár? Ako by sa to dalo zlepšiť? No, tak zlepšiť sekundárnu prevenciu. A teraz prebieha taký projekt, robí to Slovenská kardiologická spoločnosť, volá sa IMPAX. Áno. A tam práve ide presne o to, že tí pacienti po prekonaní tej príhody majú špeciálnu starostlivosť, častejšie kontroly, viac sa dohliada na tie rizikové faktory a tak ďalej. A teraz čakáme, ako to dopadne. A my veríme tomu, že tí pacienti sa budú mať lepšie a budú častejšie prežívať, ako tí pacienti, čo túto starostlivosť nemajú. Ale už keď budeme mať tie čísla, chceme, aby to ocenil štát a poisťovne zdravotné. Aby za takúto starostlivosť treba zaplatiť viacej. Áno. Lebo to niekto musí urobiť. Niekto musí tých pacientov vyšetriť, musí to skontrolovať a tak ďalej. A mne je to také divné, čo hovoríte, pretože človek, ktorý celkom ľahko vybrdne z toho infarktu, že by si nedával potom pozor na zdravie, viete, ja by som to brala tak, že už som úzkostlivo dávam pozor, aby som toto, a vy hovoríte, že až 1/3 pacientov odchádza do 2 rokov, že nejde mi to do hlavy, že viete, tak nastavenie toho človeka, že som prežil a nič. No tak viete, o 1/3 horšie. Ja vám poviem aj presné čísla, keď chcete, lebo no dajte. Tá úmrtnosť len u tých, čo prežijú, to znamená hospitalizačná mortalita plus úmrtnosť po prepustení je 15% do roka. 15%. Mm-hmm. A to sa dramaticky zlepšilo za posledné roky. A čo nevieme ovplyvniť je to, že mnoho pacientov nám zomrie na infarkt ešte predtým, ako sa dostanú do nemocnice. A to je, keď zoberiem tých do úvahy, je to okolo každý druhý. 50% do 1 mesiaca. Ale toto, čo sa deje v tej prednemocničnej fáze, nevieme ovplyvniť. Áno. To vedia ovplyvniť pacienti. Áno. Aby si dávali pozor na tie veci, ktoré hovoríte. Napríklad. Vy si dávate pozor? Nie. Viete, ja tak toto je dosť zle. Pokiaľ ide o tú takzvanú kumuláciu rizikových faktorov, som na tom dobre, lebo ani nefajčím, ani nemám vysoký tlak, ani obézny nie som, ani cukrovku nemám. No tak potom čo? No, ale jeden z tých rizikových faktorov je nedostatok pohybu. A vy ho nemáte, ja mám pocit, že s tým mám problém. Aha, tak treba to zlepšiť. Viem o tom pekne rozprávať svojim pacientom, ale v tej praxi, no. Ale ako je možné, že ste taký štihlý genetika? To je genetika. Lebo nevyzeráte, práve som myslela, že veľa športujete. Že tak až taký štihlý nie som, jak sa zdám, ale genetika hraje v tom veľkú rolu. Hej. A mimochodom, pacientom, alebo tí, ktorí vlastne trošku pohybu chcú zradiť, stačili by každodenné prechádzky napríklad, hodinové? Je to dobré? Ako každý pohyb je lepší ako žiadny. Ako žiadny. Mhm. Ale keď chcete vedieť špeciálne, čo je dokázané, a kardiológia ako odbor je jedna z oblastí, kde skoro všetko, čo robíme, je dokázané. Je podložené vedeckými štúdiami. A takisto aj ten pohyb. Táto sú obrovské štúdie, ktoré hovoria, že treba sa robiť aspoň stredne intenzívnu záťaž a aspoň 150 až 300 minút do týždňa. Tak toto sú odborné dáta, ale to chodenie je lepšie ako nič. Ja som si nedávno kúpil tie smartwatchy, také, čo vám kontrolujú, tie pulzofre. A chodím vám, že by som mal nejaký pohyb, tak ja, ešte predtým s obsom, teraz sám. A som si myslel, že jak dobre robím pre svoje zdravie. A potom som
čítal tie guideliny, tie európske, ktoré hovoria, že treba ale aspoň strednú intenzitu. A to, aby ste mali tú strednú intenzitu, treba mať aspoň 120 pulzov za minútu. Za minútu, áno. A ja som si to pozrel spätne. A koľko ste tak mali? 115, 110. A tak. Treba ho trošku pridať. Treba pridať alebo pobehnúť. Alebo pobehnúť. Hej. A prečo už bez psíka? Už nevládze psík? Či Už vy? nevládze. Teraz je v aute, nevládze už. Nevládze už. Tak potom treba možno druhého psíka, aby vás potiahol. Spomeňte nejaké prípady z praxe, možno aj teraz dajme nejaké úsmevné našim poslucháčom. Chcete úsmevné, ja viem, to je nie prvýkrát. Tak dve vám také poviem. Jedno, ten prípad, alebo tá príhoda, tak teraz ja neviem, či dve, či dva, no to je jedno. Dobre. Keď som bol ešte taký mladý doktor, bol som primár, už som bol primár, mal som 38 rokov asi. A som sa chystal, práve som sa umýval v tom predsáli a som vošiel dnu a ten pacient, ktorý tam už bol zaruškovaný, už bol na stole, tým sestričkám, čo tam už boli, už hovorí, že tá hutorice, že primára, jakašky chlapčisko tu prišiel. No. Takže aj také sa stáva. To bola ani taká nevedel, jedna... že ste primár, taký mladý. No. Aha. A taká druhá jedna to bolo raz v noci, sme robili takýto pacienta s infarktom. A to často sa stáva, že, no nie často, ale stáva sa, že jedného vyvážame a druhého už je pripravený v tom predsali. No a my sme ho práve v noci to bolo, sme toho viezli vonku, už po zákroku, už sa mal dobre. A ako bol v tom predsali, tak sa stretol s tým, ktorý mal ísť dnu. No a v poslednej chvíli, Jožku, a teraz toto, začali medzi sebou rozprávať, to boli vlastní bratia. Wow. To boli bratia, brat a brat. Ale nevedeli... A obaja dostali infarkt a bol rozdiel asi 30 minút. Alebo Prežili obidvaja? Obaja prežili, aj. Ale neboli to dvojičky? Nie. To je zvláštne. Stretli ste sa napríklad aj s dvojičkami, keď už mám také, že by ste... nejako nie. Aspoň si nespomínam. Aspoň si nespomínate. To sú tie úsmevné príbehy. A také príbehy, ktoré vám navždy utkveli v pamäti, máte nejaký taký? Alebo ak bol, tak prečo? Tak Navždy mi utkvela v pamäti jedna, bola to Rómka a mala infarkt vo svojich 20 rokoch. Čo je netypické, lebo tie infarkty väčšinou bývajú až po 55-ke alebo po 60-ke. Priemerný vek infarktu je okolo 63 rokov. A tá Rómka mala ale 20, mala úplne zavretú jednu tepnu a to bolo pár dní po pôrode, dostala infarkt a my sme ju vtedy zachránili a bola v šoku. Lebo v šoku väčšinou pacienti zomierajú už, keď majú šok. Kardiogénny šok sa to volá. A my sme ju zachránili a ona potom išla a to detso donosila a teraz som ju nedávno stretol po mnohých rokoch, tak toto mi utkvelo tak v pamäti, lebo sme aj pri tom šoku sme uplatnili takzvanú impelu, pravdepodobne na Slovensku prvýkrát to bolo, že sa použila tá impela. To je taká mikroturbínka, ktorá sa vloží do srdca a poháňa krv, aby zlepšila tú hemodynamiku pacienta. To bolo už dávno? To bolo už dávno. A ona žije? Hej. A vás pozná? Tak hovorím, ona, už či ma pozná, neviem, ale vie, že to som ja. Vie, že to som ja a sme sa o tom bavili, to bolo nedávno, po mnohých rokoch. Takže toto je naozaj zvláštny raritný prípad, lebo hovoríte, že 20 rokov. A ako vám ďakujú pacienti? Ako sú vďační, prejavujú vám? Niektorí nám donesú bombonieru. No, tak aj tak. Áno. Ale ako ďakujú. Tak mnohí pacienti ako sa normálne poďakujú, že v podstate išlo o záchranu života. V niektorých prípadoch išlo o záchranu života. V niektorých prípadoch viem, že by boli prežili aj bez našich zákrokov. Ale často sa stáva, že áno, vďaka tomu prežili. Vráťme sa ešte na chvíľočku k tej vašej knihe, lebo keď budú nasledovať nejakí medici alebo odborníci, ako sa vedia dostať k tejto knihe vašej? Kde ju vedia zohnať? Tá kniha už odkedy vyšla, je voľne dostupná cez klasické knihkupectvá. Čiže dá sa kúpiť aj na e-shopoch zrejme? Aj na e-shopoch. Aj vy asi sem tam chodíte a niekomu darujete takú knihu? Ja som zo pár tých kníh aj daroval takým tým svojim kolegom, spolupracovníkom. Áno. A čo hovoria oni na to, keď si to pozreli? Ja ešte neviem, to je čerstvé celé. Ešte neviete. Tak o pol roka možno budete Verím, vedieť. že to zohrá nejaký svoj výl, lebo je to skutočne up to date. To znamená, tie najnovšie poznatky z tej oblasti sú v tej knižke obsiahnuté, tie posledné.
keby ste ešte zobrali tak, že pred 10 rokmi a teraz veľmi sa mení vlastne tie liečebné metódy, alebo niečo ostalo po starom, čo vlastne myslíte, že pretrvá nejaké roky? Alebo nejaký ten čas? No, mnohé sa mení, pretože ja tak odhadnem, že 75% to, čo v tej knižke je a čo dnes robíme v praxi, ešte ja keď som študoval medicínu, sme sa neučili. Aha. Takže mení sa. To musíte držať krok a stále sledovať tie trendy. Mení sa v diagnostike, mení sa v medikamentóznej liečbe, v tých zákrokoch, v prevencii, všetko sa mení. Všetko sa mení. Čiže nie je nič úplne, čo vám ostalo ešte zo školy. Viete, na internete je všetko. Áno. Tam môžete nájsť na každú vec 100 riešení, ako schudnúť, ako liečiť vysoký tlak nejakými rastlinkami, alebo neviem čo. Ale viete, nie je veľa vecí, ktoré sú overené na veľkých štúdiách a odborná medicína a špeciálne kardiológia je. Preto my jej hovoríme, že je založená na medicína dôkazov alebo evidence-based medicine. To je po anglicky. Áno. A vlastne pri takýchto, keď by som to tak ešte laicky zobrala, pri takýchto ostatných četoch, lebo ako ste hovorili, že toto nie je aplikácia, ale pri ostatných četoch sa môžu ľudia pýtať na internete, kade čo im môže ten chat dať dokopy, ale tu to sa stať nemôže. Však tu vlastne je to... Toto práve je tá výhoda, že tu sa stať nemôže, lebo tie odpovede, ktoré ten chatbot alebo ten digitálny asistent dáva, áno. Okrem toho, že odpoveda môjim hlasom, hovorí len to, čo je v tej knižke. A to sú veci, ktoré sú overené, ktoré majú podložené sú nejakými dátami, nejakými štúdiami alebo nejakými guidelinami. A práve keď sa pýtate chatbota z OpenAI, tak hovorí všetko, čo nájde na internete. No a to je zlé. A tento asistent práve povie, že pozor, ale toto odpoveď na vašu otázku nie je obsahnutá v tej knihe, pozrite sa niekde inde. Aha, jasné. Čiže mu dá cestu, že tu nie. Hej. A čo všetko teda ešte v nej nájdu vlastne tí odborníci alebo medici? Čomu všetkému sa tam venujete vy? Tak má to takú časť o tej epidemiológii, koľko sa toho vyskytuje ten akútny koronárny syndrom, čo to vlastne je, kde to v Európe, čím je spôsobený, hej. To je taká všeobecná časť, potom samotná medicínska diagnostika, ako povedať, že ten človek má infarkt, ten nemá napríklad, hej. Tak táto vec, potom samotné lieky, samotné procedúry, prevencia, kontrola tých rizikových faktorov, o ktorých som hovoril, tak z každého rožka, vlastne o tých akútnych koronárnych syndromoch tam je všetko. Napríklad tomu fajčeniu, to je úplne nová kapitola, sa venujem, to je taká trošku moja hobby alebo čo, lebo keď sa opýtate, aj doktorov, keď sa opýtate 5, 4 z nich vám povedia, že tie nové device, teraz to sledujete, tie IQOSy, kadejaké, tie bezdymové prípravky, my tomu hovoríme nové device, odborne. No takže z 5 vám 4 povedia, že je to isté, čo klasické cigarety, alebo horšie. Aha. A medicína dôkazov hovorí, že to nie je pravda. Že naopak, menšie. Tak, a normálne aj laicky dneska som o tom počula, že tiež hovoria ľudia, že je to horšie ako klasická cigareta. Nie je. Nie, tak si prečítajte tú kapitolu. To si môžete, to by ste rozumeli. To budem rozumieť, hej. To je tam jedna z tých posledných kapitol. No a viete, ono je to horšie u tých mladých, u tých študentov, pretože mnohé dievčatá, alebo aj chlapci už začínajú fajčiť tie nové device, lebo sú červené, alebo sú peppermintové, alebo jahodové. To je zle. To sú ľudia, ktorí by nefajčili. Áno, keby nebolo aj klasické, toto. Keby nebolo toto. Ale keď už mám pacienta, ktorý prekonal infarkt a je to fajčiar a chcem, aby prestal fajčiť, je najlepšie, keď prestane fajčiť. Ale to máme takú úspešnosť okolo 40%, že prestanú fajčiť. Ale tí, čo neprestanú, je oveľa lepšie, keď prejdú na nové device. To dramaticky lepšie. A vy to máte aj podložené, ako hovoríte. Áno. A pán primár, taký pacient, alebo teda taký človek, ktorý fajčí má 70 rokov a fajčí celý život, odporúčate mu prestať, alebo to už nemá význam v jeho prípade? V 70-ke ešte to má význam. Fakt? V 90-ke to už asi význam nemá. A prečo to má v 70-ke význam? Nie sú tie cievy už tak poškodené, alebo tak nejakým spôsobom skôrnatené, ako hovoríte, keď to mám tak laicky nazvať? Či to je fakt prípad od prípadu? Tak ako, viete, ja som taký na čísla. Na čísla, áno. Sa hovorí, že ak prekoná infarkt fajčiar, nie sa hovorí, to je dokázané. To je dokázané. 2 roky to trvá, ak prestane fajčiť, aby sa dostal z hľadiska rizika tam, kde bol ten nefajčiar. Rozumiete ma teraz? 2 roky? Áno. 2 roky to trvá. To znamená, že stále to má význam. Stále to má význam.
Že aj ten 70-tník. Nie je veľa ľudí, alebo vy ste jeden možno z mála, ktorý vlastne sa dostal do Forbesu, keď som si to správne našla. Bolo to vo Forbese nie tak dávno. No. Tam bolo z celého Slovenska asi 70 lekárov. No. Ale z kardiológie ich nebolo až toľko. Hej. Aha. Aké to bolo, keď ste... Mal som veľkú radosť z toho a mnoho ľudí... Ja som ani nevedel, že toľko ľudí číta ten Forbes. Čiže už vás stretovali a videli vás tam, takže boli ste potešení. Máte odložený výtlačok doma? Že pre budúce generácie? Ja nie, ale možno, že ho majú moje deti alebo moja manželka, neviem. A ešte mi povedzte na záver, pán primár, ako súvisí psychika a vôbec ten well-being, ktorý sa dnes tak presadzuje s takýmito vecami, ako je infarkt. Je to dôležité? A je to pozitívne nastavenie? Je to dôležité a takisto sú o tom aj objektívne dôkazy. Psychosociálny stres, tomu hovoríme, psychosociálny stres. To znamená, že ľudia, ktorí majú zlú psychiku, majú určitý typ osobnosti, kde jeho očakávania prekračujú jeho možnosti, napríklad, alebo ľudia, ktorí sa stresujú, ktorí sú špeciálni, ktorí sú depresívni, ktorí sú sociálne deprimovaní, napríklad takí, že to sa mi nikdy nepodarí, takí, čo sú takí negativistickí ľudia. Áno. Tí aj častejšie, to je paradox, častejšie dostávajú infarkt. A častejšie. Neviem, prečo je to tak, ale už aj ľudia, čo majú nižší príjem. Takže tento tzv. Psychosociálny stres existuje a je to objektívne. Áno. Hovoríte o ňom aj vo vašej knihe? Áno. Áno, je to tam. Čiže naladiť sa nejako a snažiť sa toto prekonať, ale vlastne aj ten pohyb dosť pomáha, si myslím, nie? Tam na to nastavenie. No je to úžasná vec, keď dokážete mať dostatok pohybu, aspoň to, čo som vám vtedy hovoril, a takisto aj dokážete eliminovať ten psychosociálny stres. To sa nekaždému podarí. Z čoho máte vy najväčšiu radosť? Ako si vy robíte radosť? Aké sú vaše voľné chvíle? Z čoho mám ja radosť? No tak ja neviem, voľné chvíle. Tak najväčšiu radosť mám z toho pobytu v prírode, keď tá zelenie okolo mňa, keď mám kľud a môžem, ja neviem, čo si čítať napríklad, tak z takýchto obyčajných vecí. Áno. Nemám také, že veľmi rád kajakujem, alebo čo, a teraz mám to nejaké hobby. A cestovanie, alebo niekde ísť, stretnúť sa? Cestujem, a som už precestoval celý svet a som prišiel na to, že najlepšie mi je doma. Doma najlepšie. Hej. Tak sa hovorí, že všade dobre, doma najlepšie. Takže, pán primár, na záver nášho rozhovoru, čo je taký najväčší odkaz dnešnej našej debatky pre ľudí? Najväčší odkaz? Jeden čas. Ak by som mal povedať to, čo je najdôležitejšie, je ten čas. Lebo v tom sme veľmi zlí a tí pacienti veľmi dlho váhajú dovtedy, kým si zavolajú pomoc. A to je špecifické a typické pre Slovensko. To znamená, že ak mám tie ťažkosti, ktoré môžu byť prejavom infarktu, to, čo som hovoril, palivá, zvieravá, tlaková s tendenciou vyžarovať do sánky, do ramien, alebo, ako ste aj vyvrávali, do žalúdka. A ešte špeciálne, ak je to spojené s tými vegetatívnymi príznakmi, to znamená nutkanie na zvracanie, potenie, zvracanie a tak ďalej, netreba váhať a treba zavolať tú záchranku oveľa skôr, ako to v praxi funguje. To znamená už po 5 minútach. Ak sú typické, nie každé pichnutie hneď volať záchranku. To, čo sme hovorili vo vode, hej, že pichnutie alebo zadýchanie sa. To by sa záchranka zbláznila z toho. Ďakujem veľmi pekne. Ja ešte teda dám informáciu pre našich poslucháčov a divákov, že túto knihu, o ktorej sme aj dnes rozprávali, aj s tou špeciálnou appkou, alebo ako ste vy nazvali, digitálnym asistentom s hlasom pána primára nájdete aj v popise, teraz vlastne na obrazovkách a môžete si ju teda tam zadovážiť cez tento e-shop, okrem samozrejme ostatných kníhkupectiev. Pán primár, pre mňa to bola veľmi príjemná a poučná debata. Som veľmi rada, že ste prišli k nám. Tak verím, že sa ešte nejako uvidíme na takejto pôde o nejaký čas a prídete nám porozprávať, ako funguje kniha, alebo možno príde ďalšia kniha. Čo vy na to? Tak viete, ja som to už minulé hovoril, ja som tú knižku venoval jednému z tých vnukov a už som napísal predtým, ale to som inému vnuku. Ale mám ešte 2 vnúčatá, ktoré nedostali žiadnu knižku. Musíte napísať. Tak výzva tu je, vidíte. No. Tak ďakujem veľmi pekne, nech sa vám darí, buďte zdraví hlavne.
Pridajte ten šport, vám teraz ja odporúčam na základe toho, čo ste povedali, minimálne 120. Budem športovať ako blázon. Teším sa, mojím hosťom bol pán docent Martin Studenčan. Verím, že uvidíte niekde na chodníku, alebo takto, a že sa s ním nestretnete priamo na tej akutnej, alebo ako sa to volá? Intervenčná kardiológia, sála, katetrizačný sál. Ale ak ho aj stretnete, nebojte sa, tam ste v dobrých rukách. Všetko dobré. Do počutia, dovidenia.